Keby som mal porovnať posilovňu s Abroketom, tak Abroket nezabere veľa času na cvičenie, ušetrí financie a je lepšia postava z toho, keď cvičíte na Abrokete ako v posilovni. Volám sa Dušan Štibraní, mám 28 rokov, pracujem v rodinnej firme, popri tom športujem, hrávam futbal. Chcete brucho tvrdé ako skala? Chcete hneď vyzerať takto v bikinách? Predstavujeme Abrokit, tajomstvo, vďaka ktorému sú doteraz bolestivé a nudné cvičenia odrazu jednoduché, zábavné a efektívne. Poznáte tú pálčivú bolesť pri primitívnych brušných cvikoch? Je preč. Z Abrokit sa len položíte do opierky a cvičíte. To je všetko. Po mojom zranení som asi rok a pol netrenoval, nemohol som chodiť cvičiť, nemohol som chodiť do posilovne, som pribral asi 5-6 kg. Po začatí cvičením na Abrokete trvalo asi 2 mesiace, kým som sa dostal naspäť do svojej kondície a postavy. Pokiaľ by som nemal Abrokit, tak cvičenie je náročnejšie aj v tom, že namáham viacej chrbticu. Pri Abrokete vlastne by som aj povedal, že stroj cvičí za vás. Palce vám pri pohybe dolu budú jedinečným spôsobom klásť odpor, čo znamená, že vám pomôžu pri pohybe hore, takže vydržíte cvičiť oveľa dlhšie. A stačí 5 minút denne. Abrokit nie je ako klasické ľahsedy, ktorých musíte urobiť 50, aby sa niečo zmenilo, pretože namáhajú krk a chrbát. Vďaka revolučnému dizajnu Abrokit podopiera krk a chrbát, takže robiť ľahsedy, skracovačky alebo bočné cviky je vďaka nemu veľmi jednoduché. Účinok na brušné svaly pocítite okamžite. Doprajte si raketovú jazdu a vyskúšajte si masáž mäkkých valcov z Abrokit. Jedna známa univerzita nedávno elektromiogramom skúmala aktivitu brušných svalov. Aktivita dolných brušných svalov sa zvýšila o 107% v porovnaní s ľahsedmi na zemi a aktivita v oblasti krku sa znížila o 59%, čím zabraňuje zraneniu krku. Mám chronické problémy s krkom a nemohla som robiť žiadne ľahsedy ani podobné cviky. Abrokit mi to však umožňuje. Vďaka nemu si vôbec nenamáham krk. Abroket je výhodný v tom, že má 3 druhy záťaží. Ľahký je výhodný pre ľudí, ktorí začínajú cvičiť, ktorí predtým nešportovali. A tá najťažšia záťaž je výhodná v tom, že vám dáva spätný odpor. Na Abrokete cvičím 2-krát denne, po 5 minútach. Vďaka 3 sadám valcov sa Abrokit dokonale prispôsobí vašej úrovni. Takže keď časom naberáte na sile, či ste začiatočník alebo atlét, Abrokit sa jednoducho prispôsobí každému. Mäkká opierka hlavy je výškovo nastaviteľná, aby vyhovela takmer každému. Aby sme sa presvedčili, že cvičenie z Abrokit je oveľa intenzívnejšie ako obyčajné ľahsedy, použili sme elektromyogram. Výsledky preukázali, že Abrokit vyvoláva časté a silné vzťahy horných, dolných a šikmých brušných svalov. Jeho opierka navyše poskytuje oporu a zároveň aj jemne masíruje chrbát. Pri cvičení z Abrokit som si rozhodne vychutnala masáž, pretože opierka je veľmi pohodlná. Je to ako masážne kreslo. Abrokit zároveň pomáha pri pilates cvičeniach, pretože podopiera krk a chrbát. Odteraz môžete obľúbené pilatesové cviky ako nožnice či stovku cvičiť jednoduchšie a bez bolesti. Z Abrokit si vyformujete